full of posy. The sweet tones of misery. Každopádne tu aspoň tá lanterna nejako pomohla. Mordes si tu chytá Čugata, ktorý umiera. Tinuna. Viga. Frajer. No, ale je to kill. Ale Tady tu Viego umírá. si bere formu, Viego zabígal si bere ho formu. tady. Za Briara. To spáva po ňom umre aj ten trash. Pokiaľ... Nejaké tie... Fighty tu máme. Tristana sa snaží nájsť. Viego si bere ďalší kill, Smolder. Umiera. You can sit on a throne. That doesn't make you a ruler. Pani... Ale Swain si jde pro ten double kill, Swain prostě chce Nej. ten double kill na bok. Prostě Tu Ešku, ale Ešku utíká. Ale ale Dizzy hlavne nemá lečku už. No, já si myslím, že by ta hra mohla jako vypadat i líp, kdyby on udělal něco, co by to nečekal. No, tady ještě vidíme Swaina, který si teď bere nejspíš double kill. Ale... No, vypadá to dosti vtip. Nenabíde sa možno niečo dnes na týču. Nakoniec to je iba, že Kríž odchádza. Tu správ plne padne panda na Swaina. Všetci si do mňa len robili piču. Moje ryšavé vlasy žiarili ako dukáty a nikto ma nebral ani len trošičku vážne. Ale nadišiel ten čas, kedy využijem silu svojich ryšavých vlasov, vylezem po dúhe do výšin ako kapitán Hikut-Clashu a ukážem vám, kto je ten pravý ryšavý boh. A že ryšavosť je moc, ktorá môj tým dotáhne až do finále.